Ahojte, toto je Oli Džupinková a ja som Mišo Sabo a sme z Rádia Express. A sme radi, že sme mohli aj my rozhodovať v súťaži Som Fair a udeliť špeciálnu cenu Rádia Express. Po dlhom rozhodovaní sme sa rozhodli, že cenu udelíme trom férovým rozprávkam. Pretože sú nielen vtipné, poučné, ale sú aj tak kvalitne spracované, že by sme sa v istom momente nebáli ich pustiť aj v našom vysielaní. Celému kolektívu blahoželáme a chceme vás pozvať k nám do Rádia Express. Aby ste si vyskúšali aj naživo tieto mikrofóny a zažili to profesionálne prostredie, ktoré tu máme. Takže keď budete chcieť, môžete si pokojne opäť nahrať 3 férové rozprávky aj u nás. Držíme palce v ďalších rozprávkach a v ďalšom snažení sa a buďte fér. Čaute!